Košickí basketbalisti s výhrou nad Levicami 96-80 natiahli sériu víťazných zápasov na 8. Zverenci Dražena Brajkoviča sú momentálne na druhom mieste tabuľky s dvojbodovou stratou za vedúcim Interom. V poslednom zápase uplynulého roka mal nemalú zásluhu na plnom bodovom zisku Radenko Pilčevič s 20 bodmi. Navyše si vytvoril aj osobný rekord s 15 asistenciami. V žiadnom inom klube ani v inej lige som ich ešte toľko nenazbieral. Mojím rekordom bol zápas so 14 asistenciami. Tie čísla môžete dosiahnuť len pri dobrých spoluhráčoch, je to naša spoločná práca. Ale nesústreďujem sa na prihrávky či nejaké vylepšovanie štatistík. Chcem hrať dobre a úplne najdôležitejšie je, či môj tým zápas vyhrá. Pilčevici v závere uplynulého roka odskočil domov do Srbska za manželkou a prvorodeným synom Nikšom. V prvom rade si želám, aby som bol zdravý, rovnako aj moja rodina. No a pre rok 2017 mám veľké prianie dostať sa s Košicami do finále. Myslím, že to isté si želajú aj moji spoluhráči. Najbližšie sa Košičania predstavia pred vlastným publikom v sobotu 14. januára proti Handlovej. Tomáš Tóth a Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes.